Ja som Juro Grigel a rozhodol som sa natočiť takú menšiu videosériu s názvom Ako začať cvičiť. Takže veľa z vás mi píše, že by chcelo začať cvičiť, lenže neviete ako. A veľa z vás mi píše, že neviete, čo k tomu cvičeniu potrebujete. Či potrebujete mať nejak špeciálne upravenú stravu, alebo či potrebujete proteíny, doplnky výživy, či potrebujete spalovače, pretréningovky, glutamín, kreatín a kopu ďalších vecí, či potrebujete trénera, či potrebujete fitness centrum. Takže veľa z vás si to zo začiatku aj hneď rozmyslí, pretože tento šport vyzerá byť finančne dosť náročný. Ale pokiaľ ste nevykonávali doteraz žiadnu fyzickú aktivitu a nerobili ste pre svoje zdravie, pre svoje telo nič, nepotrebujete k tomu, aby ste začali ani jednu vec. Nepotrebujete trénera, nepotrebujete fitness centrum a určite hneď zo začiatku nepotrebujete žiadne doplnky výživy. Takisto nepotrebujete mať zmenenú stravu, nepotrebujete mať vypracovaný jedálniček, pretože pokiaľ ste nevykonávali žiadnu fyzickú aktivitu, jakmile začnete fyzickú aktivitu vykonávať, odrazí sa to na vašej postave, odrazí sa to tým, že začnete spalovať kalórie, ktoré ste doteraz nespalovali a vaša postava spevne, budete mať lepšiu kondičku, vydrž a tak ďalej. Takže čo k tomu potrebujeme zo začiatku? Takže potrebujeme odhodlanie, výdrž a hlavu. Odhodlanie. Odhodlať sa začať robiť niečo pre svoje zdravie, pre svoje telo. Výdrž, vydržať. Nechcete vidieť výsledky za týždeň, ani za dva, ani za mesiac. Nejaké výsledky by sa mali dostaviť tak po troch mesiacoch a to budú tiež výsledky. Hlavne čo sa týka spalovania a spalovania tuku a pevnejšie postavy. Určite nečakajte nejaké veľké svalové prírastky po troch mesiacoch. Tie čakajte minimálne po pol roku a to tiež nebudú v nejakej veľkej miere. Takže druhá vec je teda výdrž, vydržať. Prvá vec je odhodlanie a tretia vec je hlava. Používať hlavu. Takže veľa z vás mi píše, či neviem poradiť nejaké cviky na brucho, či neviem poradiť tréning na doma, či neviem poradiť tréning na von, že chcete spevniť stehna, že chcete spevniť postavu a že chcete sa zbaviť tuku na bruchu. Takže, čo potrebujete? Potrebujete používať hlavu. Pokiaľ si dáte Google a napíšete tam cviky na brucho, tréning na doma, alebo cardio tréning, vám to vyhodí kopu možností, kopu tréningov a kopu cvikov. Takže je len na vás, či budete ďalej leniví a budete chcieť všetko hneď na tacke, napísané jedálničky, napísané cviky a budete zbytočne vyhadzovať peniaze, zbytočne za to vyhodíte 50 alebo 100 eur a zbytočne budete míňať peniaze a nebudete z toho nič mať. Alebo či začnete používať hlavu, dáte si Google, vyhľadáte si to, naštudujete si to a začnete robiť niečo preto, aby ste zaznamenali nejaké výsledky, aby ste spravili niečo so svojou postavou, niečo so svojím zdravím a hlavne niečo so svojou kondičkou. Takže zo začiatku k tomu nepotrebujete žiadneho trénera, žiadne fitness centrum, a nepotrebujete mať žiadnu zmenenú stravu, určite nepotrebujete žiadne doplnky výživy. Potrebujete len odhodlanie, výdrž a používať hlavu. Všetko, skoro všetko, čo sa týka tréningov, máte na internete. Stačí, aby ste si dali Google, zadali tam tému, vyhľada vám to, ukáže vám to cviky a je už len na vás, či začnete niečo pre seba robiť, či začnete makať, alebo či ďalej budete rozprávať, že sa to nedá, že to je finančne náročné, že to je drahé, že na to nemáte peniaze. Že nemáte peniaze na posilovňu, nemáte peniaze na doplnky, nemáte peniaze na upravenú stravu, lenže zo začiatku toto nepotrebujete. Skúste takto makať doma, vonku, zo začiatku aspoň mesiac. Po mesiaci sa rozhodnete, či chcete spalovať tuk, či chcete naberať svaly, či tento šport chcete robiť na kondičku. Pokiaľ chcete naberať svalovú hmotu, určite bude treba chodiť do posilovne a určite tie doplnky výživy
sa vám hodia, bude ich treba, pretože organizmus bude viac zaťažený a tie doplnky výživy mu pomôžu prekonať svalovicu, doplniť bielkoviny, doplniť aminokyseliny a doplniť látky, ktoré sa počas tréningu vyčerpajú zo svalov. Lenže pokiaľ začínate chodiť do posilovne, tak minimálne ten prvý mesiac nepotrebujete žiadne doplnky výživy ani upravenú stravu. A až po tom prvom mesiaci sa sami rozhodnete, či chcete náberať tie svaly, či chcete vyrysovať postavu, alebo že čo vlastne chcete dokázať. A podľa toho sa budú odvíjať vaše ďalšie kroky. Takže, čo sa týka mňa, keď ja som začínal, takže ja som začínal cvičiť niekedy okolo 16-17 rokov a nepoznal som žiadny kreatín, nepoznal som žiadne doplnky výživy, žiadne proteíny, nič. Proste s chalanmi sme nanosili železo do starej kočikárne, alebo ja už neviem ani kde to presne bolo, a tam sme mákali. Počasie sa ku mne dostal nejaký prvý výtlačok Muscle Fitness, ten som si prečítal a z neho som čerpal informácie. V tej dobe ešte nebol žiaden internet ani nič takéto, že by bol v každej domácnosti počítač alebo niečo také. Farebné telefóny a takto vtedy ešte nebolo, takže všetky informácie, čo som mal, som čerpal z časopisov. Nebol som lenivý, tie časopisy som si naštudoval, používal som tú hlavu. A šiel som si za svojím proste, študoval som to, venoval som sa tomu a zlepšoval som sa. Tým pádom chcem povedať, že cvičenie není to len o tom, že dojdeš do posilovne a bez hlavy zdvíhaš nejaké závažie, potom do seba nahážeš suplementy, ani nevieš čo, prečo a tak. Robíš to len preto, že ti to napísal tréner na papier, preto si dáš ten proteín, preto si dáš tie aminokyseliny po tréningu a preto si dáš ten kreatín. Lenže ja si ten proteín dám preto, pretože po tréningu chcem doplniť bielkoviny, chcem, aby tie svaly mali z čoho rásť, preto si dám ten proteín. Preto si dám po tréningu glukózu, pretože počas tréningu sa vám minie glykogen vo svaloch a treba ho doplniť. Ja si to dám preto. Nedám si to preto, že mi to niekto napíše, nejaký tréner alebo neviem kto, že mi to niekto povie. Dám si to preto, pretože som si to naštudoval a viem, že to telo potrebuje. Takže, není to len o zdvíhaní závažia a o hádzaní doplnkov do seba. Je to o tom, čo vieš, o tom, čo študuješ. Stále sú tu nejaké nové trendy, nové typy tréningov a nové veci, nové metódy. Je toho proste strašne veľa a treba sa učiť, treba sa vzdelávať a treba si to študovať. Netreba len chodiť do posilovne a zdvíhať závažia. Treba sa tomu venovať. Treba sa neustále učiť niečo nové, lebo furt sa posúvajú trendy a vždy sa dá niečo naučiť, vždy sa dá niečo zdokonaliť. Takže používajte hlavne hlavu, 99 vecí máte na internete, na Google, samozrejme aj ja mám trénera, vždy je dobre mať nejakého trénera, niekoho, kto vám poradí, kto vie toho viacej ako vy, kto pozná nejaké vychytávky alebo tak, každý má nejaké svoje metódy. Ale zo začiatku, pokiaľ si bežný cvičenec a robíš to na úplne amatérskej úrovni, robíš to na úrovni len také, že to robíš pre seba, chceš mať nejakú formu, chceš mať kondičku a chceš troška spevniť, nepotrebuješ zbytočne do toho hádzať peniaze. Takže neplete si vrcholovú kulturistiku alebo robenie vrcholového športu s tým, keď niekto chce cvičiť a má to ako koníček. Pretože pokiaľ to máš ako koníček a robíš to pre seba, nepotrebuješ na to zbytočne vyhadzovať kopu peňazí. Áno, určite tie doplnky a všetko ti to pomôže vo svalovom raste, v rozvoji sily, v kondičke a tak ďalej, ale zo začiatku, ten prvý mesiac, to určite nepotrebuješ a pokiaľ máš za cieľ schudnúť alebo len spevniť postavu, do toho fitka vlastne nepotrebuješ chodiť. Takže ten šport vôbec nie je tak finančne náročný. Stačí len chcieť, stačí sa odhodlať, vydržať a používať hlavu. Pretože, ako som povedal, 99% vecí je na internete.